Vedeli ste, že volejbal vznikol na konci 19. storočia v USA? Podľa jednej verzie ho vymysleli hasiči v Chicagu, ktorí si takto krátili voľný čas v službe. Podľa oficiálnej verzie vymyslel volejbal William Morgan, učiteľ telocviku na gymnáziu v Springfielde v štáte Massachusetts. V súčasnosti sa volejbal hrá vo viac ako 130 krajinách. Pravidelne sa konajú celosvetové a kontinentálne súťaže. Už viac ako polstoročie je volejbal súčasťou olympijských hier. Volejbal má svoju históriu aj u nás v Žarnovici. Dnes sme pre vás pripravili záznam z turnaja na strednom odbornom učilišti Drevárskom v roku 1996. Školy s telocvičňami sú vhodným prostredím pre kolektívnu hru, ako je volejbal.
či sa žiakom a študentom venuje skutočný športový zanietenec, môže sa volejbal hrať na patričnej úrovni. V období, z ktorého je dnešný filmový záznam, sa volejbalu na strednom odbornom učilišti Drevárskom venoval magister Ondrej Karnas, jedna z osobností v histórii žarnovického volejbalu. V roku 1996 sa na žarnovickom učilišti organizovali tri turnaje. Turnaj, z ktorého sledujete zábery, sa konal v dňoch 25. a 26. marca a stal sa akýmsi tradičným turnajom. Boli to majstrovstvá Slovenska, žiakov stredných odborných učilišť a stredísk praktického vyučovania, konkrétne ich rezortné kolo v pôsobnosti Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky. Okrem toho vieme už len, že chlapci zo stredného odborného učilišťa Drevárskeho zo Žarnovice obsadili na tomto turnaji v roku 1996 štvrté miesto. Thank you.